poprosím paní magistru Olgu Nachmanovou, která reprezentuje naše bratry a sestry ze Slovenska. Je to vysokoškolská pedagožka, bývalá státní tajemnice Ministerstva školství Slovenské republiky. Vystoupí na téma návrat ke zdravému rozumu ve školství. Dobrý deň, drahí priatelia. Dámy a páni, som veľmi rada, že sa môžem osobne zúčastniť tejto konferencie, ktorej cieľom nie je len formálna diskusia, ale hľadanie návratu k skutočnej múdrosti a zdravému rozumu. Pretože práve ten sa z nášho školstva čoraz viac vytráca a už ozaj dlhé roky, ako tu bolo veľakrát spomenuté. Je potrebné otvorene pomenovať, kam sme sa dostali a ešte dôležitejšie, ako sa z tejto slepej uličky vrátiť späť na úroveň, ktorú sme kedysi považovali za samozrejmosť. V roku 1989 sme boli svedkami jednostrannej a často nekritickej retoriky o zlom socialistickom školstve, ktoré vraj bolo potrebné zbúrať a nahradiť. Tento prístup bol nielen zjednodušujúci, ale aj nebezpečný. Namiesto rozumnej reformy sme sa neraz pustili do deštrukcie. Naše školstvo sa pritom nebudovalo 10 ročia, budovalo sa stáročia, malo pevné základy a dosahovalo úroveň, ktoré nám mnohé krajiny závideli. Žiaľ Bohu, musím súhlasiť s úvodnými slovami pána poslanca docenta Ševčíka, ktorý povedal, že máme momentálne najhoršiu úroveň školstva v celých našich dejinách. Áno, bolo potrebné určite odstrániť ideologické nánosy. To však neznamenalo rozobrať funkčný systém až na základy. Jadro, ktoré v ňom bolo, systematickosť, dôraz na vedomosti, logické myslenie a harmonický rozvoj osobnosti bolo úplne zdravé. Výsledky boli zrejmé. Absolventi s prehľadom, schopní diskutovať, orientovať sa v širších súvislostiach. Negramotnosť sme prakticky nepoznali a intelektuálny rozhľad nebol výsadou úzkej skupiny. Československo v oblasti vzdelávania nebolo čiernou dierou, ako sa to veľakrát podsúvalo. Práve naopak. Naše didaktické a metodické postupy boli premyslené, systematické a nadväzujúce. Zahraniční odborníci o ne prejavovali záujem. Učitelia z mnohých krajín vyspelej Európy odchádzali z našich škôl prekvapení úrovňou vedomostí žiakov a odovzdávali a odnášali si konkrétne metódy, nie iba prázdne frázy. Dnes však namiesto toho, aby sme nadväzovali na to, čo fungovalo, sledujeme trend, a to už aj dlhé roky, neustálých experimentov. Školstvo sa stáva priestorom pre ideologické a módne koncepcie. Namiesto posilňovania vedomostí sa relativizuje ich význam. Namiesto systematickosti prichádza fragmentácia. Už to tu zaznelo vo viacerých príspevkoch. Na význame naberá čoraz viac kompetenčný model. Musíme si položiť nepríjemnú otázku. Chceme ozaj napredovať, alebo čo sa tým vlastne sleduje? Potreba kurikulárnej reformy školstva sa u nás prezentovala a prezentuje ako cesta k vyššej gramotnosti. Je prezentovaná v tomto duchu. No jasne vieme, že bez jasného ukotvenia v realite, bez rešpektu k tomu, čo bolo overené praxou a bez návratu k základným pilierom zdravého rozumu, hrozí, že sa stane pravý opak. A to zníženie gramotnosti. A tak sa od začiatku deje už len samotné načasovanie reformy u nás na Slovensku. Príprava bola úplne utajovaná. Ešte poviem príklad, v marci minister sa dušoval na tlačovej konferencii, hovorím o marci 2021, že nič sa nechystá. Ale už pri tom všetko bolo pripravené, úradníci horúčkovi to pracovali a všetky zmeny v legislatíve boli utajované. A všetko sa dostalo do vládnych štruktúr, do parlamentu počas letných prázdnin.
Toto jasne vypovedá o úmysloch tvorcov tejto kurikulárnej reformy. Informovať čo najmenej odbornú verejnosť, učiteľov aj rodičov. V čase, keď školy nefungovali v bežnom režime a pozornosť verejnosti, bolo dovolenkové obdobie, bolo úplne inde. Takže sa nám rozbehlo niečo s potenciálne zásadnými dôsledkami. Ja musím z vlastnej skúsenosti povedať, rozprávala som sa s mnohými učiteľmi, nechceli vôbec veriť, že také niečo bolo schválené. Napriek tomu odborná obec nezostala pasívna. Zástupcovia profesijných organizácií v regionálnom školstve, riaditelia základných škôl, stredných odborných škôl, rovnako gymnázií, rovnako aj odbory v oblasti školstva obetovali svoj čas aj počas tohto obdobia a pripravovali vecné, odborné, podložené pripomienky k predloženej novele. Dokonca všetkým poslancom poslali otvorený list. Výsledok? Úplná ignorácia. Novela prešla vládou bez toho, aby bola zohľadnená čo i len jedna zásadná pripomienka. Krátko na to, ešte pred koncom prázdnin sa návrh dostal do parlamentu a následne bol schválený, ako som povedala. Celý proces, celú dobu sprevádzalo ticho. Média mlčali a ak sa téma predsa len objavila, reforma bola prezentovaná výlučne v superlatívoch, ako ide skutočne o posilnenie gramotnosti, aby sme sa konečne v rámci PISy dostali na vyššiu úroveň. Navyše sa začala zavádzať bez toho, aby prešla riadnym experimentálnym overovaním. Až dodatočne pod tlakom profesijných organizácií sa pristúpilo k pilotnému testovaniu. Mimochodom, v pilote začínalo 39 základných škôl. Na porovnanie na Slovensku je vyše 2000 škôl, čo je 1,5% z celkového počtu. A až v tomto roku je spracovaná monitorujúca správa, pretože táto reforma sa deje na základe plánu obnovy a odolnosti. A keď sa nad týmto zamyslíme, že má táto reforma platiť už v tomto roku od 1. septembra, ja by som povedala, že je to jednoducho zločin na našich deťoch, na našej budúcnosti. Proste základné parametre, ktoré boli nastavené v tom lete 2021, aj keď sa zmenila vláda, aj keď sme učiteľom v rámci volebnej kampane sľubovali, konkrétne ja, že reforma bude zastavená, tak proste začína nám pre všetky školy. Ak to ešte musím pripomenúť taký ten príklad, čo sa dialo ozaj v tom utajovaní a v tej prezentácii iba superlatívov. Jedna pani riaditeľka základnej školy v relácii s príznačným názvom Vzdelávanie pre 21. storočie povedala: a čo je na tom zlé, ak sa dieťa naučí čítať až v 3. triede? Aby vám bolo jasno, prečo to hovorím. Tá zmena veľká nastala v tom, že základné parametre, ktoré boli celé 10 ročia, v podstate zažili sme to aj v spoločnom štáte, že sme poznali stupne vzdelávania, u nás sa prešlo na cykly touto reformou, cykly vzdelávania. Pričom sa oslabuje požiadavka zvládnuť učivo v jednotlivých ročníkoch v rámci vzdelávacieho stupňa ako podmienka postupu. Kľúčovým sa stáva splnenie štandardov až na konci cyklu. Čiže táto pani riaditeľka vlastne povedala, že dieťa môže potenciálne prepadnúť, až keď bude tretia. Keď sa ukončí keď sa ukončí prvý cyklus, lebo to je prvá, tretia trieda. Ja osobne som sa pýtala vtedy ministerských úradníkov, prosím vás, a čo sa stane, keď to dieťa ani v tej tretej triede nebude vedieť čítať, písať, počítať? Kde ho dáte? Na začiatok cyklu do prvej triedy? Doteraz som odpoveď na túto otázku nikde nedostala, hoci ju často kladiem aj v alternatívnych médiách, ktoré im mimochodom ministerskí úradníci počúvajú.
Už som povedala, že v súčasnosti je do reformy zapojených zhruba polovica základných škôl. Tie, ktoré sa doteraz nezapojili, často nádejí, že zvíťazí zdravý rozum a tento experiment sa zastaví, už majú pred sebou pevne stanovený termín 1. september 2026. Inými slovami, o niekoľko mesiacov sa reforma plošne spustí na všetkých školách na Slovensku. Presne tak, ako to prezentuje súčasný minister, ako som už povedala, hoci sa zmenila vláda, ktorý úplne nadviazal na to, čo vytvorili jeho predchodcovia. V mediálnom priestore pritom dominujú jednoduché marketingovo príťažlivé slogany. Konečne sa začne učiť po novom. Nie memorovaniu, ale kritickému mysleniu. Znejú dobre. Problém je, že realita je podstatne zložitejšia a menej optimistická. Bolo to v mnohých príspevkoch naznačené. Mnohí rodičia tieto tvrdenia prijímajú takmer bez výhrad. Často dokonca značením. Bez kritického odstupu vítajú prechod škôl na tlačené písmo, známe ako Konmenia Script, v presvedčení, že ide o prirodzenejšiu a jednoduchšiu cestu. Rovnako nekriticky sa presadzuje aj Henneho metóda v matematike, postavená na predstave, že dieťa má matematiku objavovať samo, bez systematického precvičovania a bez osvojovania si základov, ako je napríklad vedieť na spamäť násobilku. Že je takýto prístup neefektívny, často neúmerne náročný a negarantuje správne výsledky, ako by boli irelevantné. Rola učiteľa sa redukuje na pasívneho sprievodcu namiesto nositeľa poznania. Absurdnosť tohto prístupu výstežne ilustroval docent Bečváš z katedry didaktiky matematiky Univerzity Karlovej, ktorý neustále práve na túto Henneho matematiku konkrétne upozorňuje. Citujem: predstavte si, budem slovenský, že napríklad profesor chirurgie neumí operovať a se svými studenti operování objevuje. Nejde pritom o kozmetické úpravy metodiky, ide o zásah do samotnej podstaty vzdelávania. A tento zásah bez ohľadu na líbivú retoriku vedie k znižovaniu nárokov a systematickému oslabovaniu vedomostného základu detí. To nie je prehnané tvrdenie, ale logický dôsledok pozorovaného trendu. Nechcem kritizovať rodičov a ozaj tu o to nejde. Tí konajú v dobrej viere a prirodzene chcú pre svoje deti to najlepšie. Problém je inde. Nemajú prístup k vyváženým informáciám. Vítajú zjednodušovanie učiva aj zavádzanie umelej inteligencie do výučby už od najnižších ročníkov. U nás je rozpracovaná koncepcia, ozaj sa to realizuje, že AI ide už od prvého cykla. To znamená, už v prvej triede deti budú mať tieto technológie. Kde má rodič získať relevantné informácie? Kde prebieha seriózna odborná diskusia? Kde zazniejú vecné argumenty, ktoré by tento pokrokový narratív spochybnili? Podobne skreslene sa vedie diskusia aj o inklúzii. Argument, že žiadne dieťa nesmie byť diskriminované, znie samozrejme dobre a práve preto sa zneužíva. Ale myslím si, že tu už nemusím o tej inklúzii hovoriť, lebo zaznelo to tu veľmi, myslím, jadrne. Ja by som sa snáď iba obmedzila na jedno, že áno, ale ak má škola možnosti a dieťa schopnosti a nie automaticky, lebo presne ako bolo povedané, asistent narúša priebeh a tie ostatné deti sú diskriminované. Teda ak nemá byť diskriminované žiadne dieťa, nemôžu byť diskriminované ani tie, čo patria na tú bežnú školu. Myslím si, že nechám už ten záver, lebo nechcem naťahovať čas. Ja by som skôr na záver vám chcela uviesť niekoľko konkrétnych argumentov, to je práve na to memorovanie fuj, čo celé roky počúvame. Mimochodom svojho času som sa rozprávala s tedajším ministrom obrany, pánom Stropnickým, ktorý mi povedal, keď som bola štátna, pani kolegyne, prestaňme demonizovať memorovanie. My sme mali úplne spoločnú tu a je to fakt, tu som vám pripravila niekoľko argumentov, prečo memorovanie má svoj význam a význam pre rozvoj mozgu mať bude. Pretože mozog je plastický útvar. Jasne to tu prezentoval Martinian Stránsky. Poprosím vás, chlapci, keby ste mi posunuli ďalší slajd. Tu som spracovala, aký je praktický prístup pri tom memorovaní. Čiže najskôr musím ovládať nejaké fakty a potom môžem ďalej toto rozvíjať, tvorivo pracovať.
poprosiť ďalej. A posledne som, tu je v tej tretej fáze ontogenézy dieťaťa, mozog dieťaťa, ktorá je podstatná. Tiež to tu pred chvíľočkou zaznelo, že sa čoraz menej deťom dáva obsah učiva. Akože deti sú strašne preťažované, treba to zužovať, ale práve toto obdobie od tých 6 do približne do 12 rokov života, detský mozog je veľmi tvárny. Toto dieťa nasáva učivo ako špongia. Vtedy by práve naopak treba tomu dieťaťu dávať čoraz viac poznatkov. Ale tiež to tu už bolo povedané. No a poprosím porovnanie Comenia Script a tradičného písma. Na ďalšom slajde. Myslím si, že táto názorná prezentácia jasne ukazuje, že spojité písmo nie je mŕtve. Aby som nebola zle pochopená, my môžeme používať aj. Len keďže tvorca reformy, generálny riaditeľ, ktorý za to zodpovedá, je veľkým prívržencom Comenia Script, čoraz viac škôl sa ozaj k tomu prikláňa. Rodičia nemajú informácie a kritické hlasy sú potlačené. A tu máte jasný výsledok, a to bude na ďalšom slajde a už poslednom, kde jasne ukázané, že áno, Comenia Script, ale pre deti, ktoré majú určité motorické problémy. Mimochodom, v špeciálnych školách Comenia Script bolo veľmi často používané. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Prepáčte, že som to chvíľočku natiahla a som veľmi rada, ozaj ešte raz poviem, že som medzi vami.